video robím, prepáč. Rolka. Kamoši, no ideme sa pozrieť, že čo tam je. Počkajte. Kde je to moje natáčanie? Tuto je. To čo tam je? Ukáž. Čo? Ja skúsim tiež. Kamoši, pozrite, čo tam je. Pozri. Ja som to tam videl. A teda to dáme dole. A takto to reálne vyzerá. Viktor, ja to viem bez pohody. Pozri, Viktor. Môžeš ísť preč? Pozri, Viktor. Hop. A potom... Ja skúsim najrýchlejšie, jak to dokážem. Tak urob, že... Ideme do černej diery. Kamoši, ja neviem, čo to už mám robiť, lebo na všetko som robil parkour. No. Oh my god. Teraz to dáme preč. Pozri, Viktor. To viem. A ideme na... Ideme do fitka. Ja som tam videl, že ja už nevidel na to nič. Fakt? Stačí vám, že mám strašne bolí noha, jak máte film. Ty už ideš tam? Nie som. Kamoši! Kde? Ale... Hop. Jajko. Kamoši, od dneska toto video, like, odber, komentár, čau. Lebo už neviem, čo to mám robiť, čau.